Pochválen moja, pochválen. Na veky, Klárika, na veky. Ako moja, ako? Skvelo, skvelo. Hej. Hej. A čože máš zrazu takú prehnane optimistickú náladu? Ale Klárika, zase som vyhrala. A v čom moja? No predsa vo voľbách. Nebodaj budeš zase primátorka. Hej. Hej. Hej, presne, presne. A s akým programom si vyhrala? Progresívnym, moja, progresívnym. Nasľubovala som ľuďom hory doly, rozumeš, kultúra, čistota, poriadok, no blá, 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 blá. A oni ti na to skočili ako po udenom. Sedláčik. Presne, moja, presne. A ja som im ešte slúbila aj novú čističku odpadových vôd a novú cestu. Hej? Hej. No počkaj, Klárika. Aj ty si kandidovala? Ale samozrejme, moja, ja som primátorka. No počkaj, ale snáď si nekandidovala za tú nič nikomu nehovoriacu, nič neprodukujúcu lavicu. Hej. Hej? Hej. A ty za čo, moja, si kandidovala za tú vykorisťovateľskú, demagogickú pravicovú frakciu? Ale prosím te sa ukloniť, ty šovinistická lavičiarka. Ty, vykorisťovateľská pravičiarka. Hej. Ty, červená, Modrá. červená. Modrá. Hej. Hej. A čo budeš variť na obed, moja? Knedľu? Nie, Marxa s Engelsom. A Eben Schiff. Moja. Ale kšefty budeme robiť spolu stále však. Ale v tom nevidím žiadne prekážky, Klárika.